Streda 26.6.2013 sa niesla v duchu rozlúčky s našimi deviatakmi. V pripravenom programe nás pobavili tancom, vtipnou scénkou a rozospievali pripravenými piesňami. Som rozprávač. Som Popoluška. Sme škaredé sestry. Som krásny princ a som taký krásny. Som Dávila. Škaredé sestry nemali radi Popolušu. Popoluša umylia. OK. Popoluša vysí v smeti. OK. Krásny princ usporiadal bál. Sme také šťastné, že môžeme ísť na bál. Som taká smutná. Nebuď smutná, som dobrá víla. Ach, ale si ma vystrašila. Prečo si taká smutná? Nemôžem ísť na bál. Ale ty môžeš ísť na bál. Nemôžem ísť na bál. A ty môžeš ísť na bál. Nemôžem ísť na bál. Môžeš ísť na bál. OK. Dám ti šaty. Tie sú krásne. A dám ti aj krásne topánky. Ja som tak šťastná. Môžeš ísť na bál, ale musíš sa vrátiť do polnoci. OK. Neskôr na bále. Už som tu. Som krásny princ a som taký krásny. Kde si zatancovať? OK. Šialíme. Som taká šťastná. Ja som taký krásny. Som dobrá víla. Zrazu odbije polnoc, zvoní zvon, bim bam bom. Och, polnoc, musím preč. OK. Stratila som topánočku. Aha, stratila topánočku, musím nájsť, chcem sa s ňou oženiť. Na druhý deň. Som taká smutná. Som dobrá víla. Do domu prišiel princ a bol taký krásny. Som taký krásny. Si taký krásny. Ja viem, a vy ste také škaredé. My vieme. Našiel som topánočku, chcete si ju skúsiť? Je nám dobrá. Není vám dobrá. Je nám dobrá. Ne, není vám dobrá. OK. Popoluška, skúsi si tiež topánočku. OK. Je ti dobrá. Ja som taká šťastná. Som taký šťastný, vezme si ťa za ženu. Šialíme. Som taký krásny. Som taká šťastná. Dobrá víla.
My